Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové. Dnešné video bude veľmi, ale veľmi exkluzívne, pretože do mojich rúk pristali jedny z najdrahších kopačiek, ktoré som tento rok mal. Ide o limitovanú edíciu Adidas Predator Pulse UCLFG. Cenovka práve tejto krabice začína na 350 eur. Na české koruny je to nejak 9,5 tisíca českých korún. Takže čo sa nachádza vnútri, poďme si urobiť unboxing. Ten povrch je pokrytý recyklovateľným materiálom, ten odstraním. A zrazu na teba vyskočí krabica s logom Ligy majstrov. Tu je jedno logo, tu je druhé. Myslím, že aj po bokoch. Krabica je veľmi pekná, ale nás zaujíma práve to vnútro. Takže, čo sa nachádza v krabici v hodnote 350 eur? Sú tu kopačky, tým sa za chvíľu vrátim. Ďalej je tu len papier a papier. Takže kopačky za 350 eur a nemáš tam ani vrecuško alebo obúvak. Budeme si ho musieť kúpiť zvlášť. Takže toto je model Adidas Predator UCLFG. Pozrite sa naň. Čo povedať k tomu modelu? Čo týka dizajnu, ide o kombináciu modrej, ružovej a tmavo-modrej farby s tým, že ten povrch prednej časti je pokrytý kožou. Sa nemýlim, je to klokania koža, ktorá je fakt jemnučká. Po niekoľkých použitiach tá kopačka sa krásne prispôsobí tvaru nohy. Zvyšok kopačky je tvorené takou syntetikou. Viac menej tá kopačka je inšpirovaná aktuálnymi modelmi Predator, čo môžeš vidieť práve aj na podrážke, ktorá je viac menej kópia Adidas Predatoriek. Skladá sa z prednej strany, zadnej strany a jej úlohou je ťa podporovať v zmenách smerov. Čo mňa okrem ceny zaujalo, je aj tento jazyk. Je to teda návrat do minulosti, kedy v podstate Adidas Predator a používal takýto šnurkovací systém prekrytý práve jazykom. Za mňa je to veľmi štýlové a ja skúsim ten jazyk teda uvoľniť, aby ste videli, ako to vyzerá. Je to také bočné šnúrovanie, čiže je zabezpečená čo najväčšia plocha práve na dotyk s loptou. K tomu pomáhajú aj práve tieto gumené výstupky, ktoré zabezpečia to, aby si tú loptu trafil presne tam, kam chceš. Čiže znova, je to v podstate kopia, čo teraz vidíš napríklad na aktuálnych Predatorkách s technológiou Demon Skin. To sú práve tie zúbky, gumené zúbky alebo gumené výstupky. Takže s touto kopačkou by si mal mať tú presnosť čo najlepšiu. A znova, ak to zakrieš práve tým jazykovým systémom, tak tá dotyková plocha je čo najväčšia. Aj keď tu mi prekáža práve ten kúsok, ktorý tam možno aj nemusel byť. Ďalej, čo sa týka pohodlia, za mňa je to bez komentára. Je to niečo ako Adidas Copa alebo Adidas Kaiserky. Sú to neskutočne pohodlné kopačky. Už aj keď sa prvýkrát na tie kopačky pozriem, tak ten vstup do kopačky nebude nič zložitý aj pre tých, ktorí majú ten nárd hrubší alebo tenší. Je to viac menej univerzálna kopačka, ktorá poteší jedného z vás. Samozrejme poteší aj vašu peňaženku. Takže určite ma zaujíma aj tvoj názor práve na tento model. Ak sa ti páči, hoď dole určite like. Ty nezabudni hodiť aj ten odber a my sa teda vidíme pri ďalších videách. Takže toto bol Adidas Predator Pulse FG UCL za 350 eur. Dobre, maj sa pekne, čau.